V piatom kole 4. ligy Severozápad privítali na svojom ihrisku domáce jaslovské Bohunice Baníkov z Prievidze. Zo zaujímavého zápasu hostia odchádzali s veľkým pocitom krivdy a preto úvod našej reportáže venujeme názorom trénera hostí. Atko, gratulujem domácim k víťazstvu. Zápas ovplyvnil hrubými chybami hlavný rozhodca. Červená karta bola posúdená prísne. Prvú žltú kartu dostal Janošík už v 5. minúte zápasu za riskantné kopnutie súpera. Krátko pred koncom prvého polčasu ten istý hráč zrejme pozabudol, že už jednu žltú kartu má a dosť zbytočne zastavil prenikajúceho Kanišťáka spôsobom, ktorý rozhodca ocenil ďalšou žltou kartou. Pravidlá sú neúprosné a druhá karta znamenala pre Janošíka predčasný odchod do šatne. Myslím si, keď sa odpískal pokutový kop proti nám, pre nás mal byť pokutový kop ďaleko viditeľnejší. Pri ruke hráča v 16-ke v pokutovom území. Hostia to niesli s veľkou nevôľou, no dozorujúci delegát, ale ani mimoriadny hostia, predseda Západoslovenského futbalového zväzu Ladislav Gádoši a ani Alena Jančoková, Žáčiková, predsedkyňa komisie rozhodcov nemali k verdiktu rozhodcov žiadne výhrady. Naozaj to majú rozhodcovia ťažké, teda ja som robila 12 rokov rozhodným, takže viem, čo to je byť na tej hracej ploche a rozhodnúť sa v zlomku sekundy. Ja rozhodcu tohto konkrétne sledujem už od jeho začiatkov, nakoľko sa jedná o chalana, ktorý postúpil do krajských súťaží a nemal ešte ani 18 rokov, keď rozhodoval prvý mužský zápas. A s jeho výkonom som bola dneska veľmi spokojná. Tak videli sme tu všetky možné situácie, bola aj červená karta, bol aj pokutový kop, čiže zápas bol aj o toto pestrý a ja si myslím, že aj celkom futbalový, že bolo sa určite na čo pozerať. A tak sa teda pozrime na rozhodujúce momenty zápasu. Skóre otvoril už v 6. minúte Dávid Hlavatovič. Oni tam spravili trošku chybu v tej obrane a sa zabudli a Zolvík tam nabehol a vlastne chcelo obstreliť, trafil ho, ja som išiel stále dopredu, tak tá lopta sa ku mne odrazila a nebolo to náročné. Zastúpil zraneného strelca Martina Machoviča tak, ako sa na rovesníka, s ktorým roky dral v Dechtickej škole, jednu lavicu patrí. Škoda toho Martina, on je zranený, ale nevieme, čo má na tej píščali, na tom svale. Veľké problémy robil domácim obrancom rýchly a výborne pozične hrajúci Šlajbar. Jedným zo svojich viacerých nádherných brejkov v 18. minúte vyrovnal. Ten prvý gól. Spravili sme chybu, tam podbehol lobdu tuším Banán a rútil sa sám na mňa. Ja som možno spravil chybu, že som to neustal, že som išiel hneď na zem. Neprešla ani celá minúta a domáca obrana opäť neudržala Šlajbara a hostia mohli ísť do vedenia, ale brankár Matejkovič bol tentokrát proti. A už ten druhý pokus, už som sa snažil troška to ustať a už keď zakončoval, išlo to tak na mňa, tak som to vyboxoval. Je dosť možné, že toto bol moment, kedy sa rozhodol zápas, pretože ako sa vraví, nedáš, dostaneš. Domáci sa nadýchli, pridali na dôraze a nováčik v mužstve Banovič predviedol jednoznačne najkrajšiu prihrávku zápasu a Zolvíkovi nezostávalo nič iné, iba premeniť. Začiatkom druhého polčasu videli diváci situáciu, ktorú sme spomenuli na začiatku reportáže, po ktorej sa dožadovali pokutového kopu. Pokutový kop sa síce kopal, ale až o pár minút neskôr a hlavne na druhej strane ihriska. Kapitán hostí Belanec zafixoval vo vlastnom pokutovom území nohu Kanišťákovi, rozhodca neváhal a opakovaný záber dokazuje, že rozhodol správne. Pri neúčasti tradičných domácich exekútorov Krajčoviča a Machoviča si loptu na bielý bod postavil Buchanec a rutinérsky zvýšil na 3-1. Tréneri uvažovali nad stiahnutím unaveného Lukáša Demoviča, ktorý nabehal v zápase kilometre, ale Lukáš ešte našiel dosť síl na rýchle vniknutie do 16-ky, jeho presnú prihrávku Kanišťák bezpečne premenil a bolo 4-1. A keď sa už zdalo, že je výsledok uzavretý a zápas sa iba dohrá, našiel striedajúci Dovka Nemčeka a skóre sa prepisovalo ešte raz. Vypracovali sme si tú šancu pomaličky, začali sme z obrany. Dali sme nahrávku do stredu Tomášovi Dokovi, ten mi ju nahral a som ju chcel sklepnúť aj naspäť, ale zobral som to na seba a vystrelil som tak 20 metrov a padlo to za nás, chvála Bohu. Ja si myslím, že sme videli jedno celkom zaujímavé stretnutie. Samozrejme, výsledok hovorí jednoznačne v prospech domácich a myslím si, že celkom zaslúžene zvíťazili s takýmto rozdielom. Trošku som bol sklamaný aj vystúpením prievidzkeho mužstva, pretože aj v správaní som videl zo pár nedostatkov, ale si myslím, že teda občas aj to napätie patrí k tomu futbalu, ale celkovo môžem skonštatovať, že víťazstvo domácich bolo absolútne zaslúžené. Domáci využili
svoje príležitosti. My sme tiež mali dobré príležitosti, nevyužili sme a výsledok jaký je. Dnešným zápasom sme z 5-4 prehrali, takže úvod máme biedny. Ale mužstvo je mladé, prišlo viacero nových hráčov v lete, takže snažíme sa to dať do poriadku. Troška máme problémy v defenzíve, tam keď zapracujeme, tak verím, že sa mužstvo schopí. Je to super party a medzi takých dobrých chalanov a to sa ľahko zapadá. Keď je teda človek trošku normálny, tak ľahko zapadá. Máme dobrých strelcov, tak to nám to padá, tak musíme to udržať. Máme kvalitné mužstvo, mladé mužstvo aj. A sme spolu akože silní. Je to hlavne v tej súdržnosti, že sme dobrá partia. Veríme si. Aj keď prehrávame o jeden gól, o dva, vždycky to zvrátime, tak je tu taká sila toho mužstva, že to dokážeme zvrátiť. Hlavne ďakujem za túto šancu, že tu môžem hrávať a snažím sa im to oplatiť naspäť. Poznáme mužstvo Prievidze, robia s mladými chlapcami, čo je veľmi, ako z ich hľadiska, veľmi pozitívne. My sme nepodali optimálny výkon, ideálny, najlepší, ale myslím si, že zaslúžené víťazstvo. Mohli nás trošku viac potrápiť, čo sa im darilo prvý polčas, ale potom v priebehu celého zápasu sa ukázalo, že jednoznačne sme boli v tomto zápase lepším mužstvom a zaslúžené sme zvíťazili.